Že jo, tohle to všecko. A my končíme na záchytce a oni v izbičke pro opilcov. Já tady někde viděl jubilanta, Oldo Hlaváčka. Oldo, Oldo, prosím tě, pojď se. Já bych si to k jinému nedovolil, protože ty ovládáš tuhle tu profesi perfektně. Ty jsi takzvaný univerzál. My měli taky jednou takový, ona to ovšem zašel potom. My už jsme se tady zabývali různými obory televizní činnosti a zapomněli jsme na publicisty. Byl bys tak laskav, ale něco těžkýho. Velmi, velmi rád, majstre, velmi rád. Rozhovor s kým? So ženskou? S babičkou? Může být? Kde by jsem tu babička, prosím tě pěkně, ano, buď taky laskavý. Přijď sem ku mně. Maličký rozhovor so 135 ročnou babičkou. Dobrý deň, babička. Dobrý, synku, dobrý. Dovolte mi, aby som vás pozdravil pri príležitosti vašich 135. narodenín. A čo tak reveš? Tak ja nie som hluchá, no. Tak prepáčte. Ja len reku, ako si žijete. Čo si hovoril, synku? Ako si žijete? Ja šijem, šijem, ano, ano. Však oči mám ešte dobré, tak šijem, no. Vy totiž nerážte rozumieť. Ja sa chcem opýtať, ako sa máte? Gate? Nie, gate nie, nie. Ja už len tak obšívam zástierky, vieš, vyšívam pečky. To je dobré, keď vám tak zdravie slúži. Čo? Muži? Ale prosím ťa, daj pokoj. Veď nemám nejaký výber. Zaujímajú sa o mňa len taký 80-ročný sopliaci. Áno, babička, aký je váš názor na mládež? Na mládež? Tak pozri sa, synček. Tak ja mám dvoch synov v domove dôchodcov, vieš? A práve dnes som dostala pozvánku na rodičovské združenie. To vie, čo zás vyviedli chuligáni. Babička, vy ste takým živým svedkom úžasného, obrovského rozvoja techniky. Áno, veru, to som, áno. Ale zaujímavé je, že čím dokonalejšia technika, tým viacej sa teraz vážia staré veci. Áno, jeden napríklad odo mňa kúpil všetky haraburdy, všetko, aj staré deravé hrnce. A ja som si za tie peniažky zasa kúpila automatistickú práčku. To by sme teda mohli nazvať od dreveného pracieho piestu k automatickej práčke. Áno, alebo aj naopak. Od automatistickej práčky k drevenému praciemu piestu. Lebo minulý týždeň sa mi pokazila, vieš? Babička, vy isto svoje bohaté životné skúsenosti odovzdávate mladším však. Áno, ja odovzdávam vždy všetko, čo mám. Chodia za mnou všelijakí učení ľudia. Aj minule tu bol jeden doktor. Nepovedzte, a ano. Čo si od vás odniesol? 30 vajec, pol litra smotania kohu. Tak vám, babička, veľmi pekne ďakujem. Nemáš za čo, synček, len kto mi toto všetko zaplatí, vieš? Ale veď my sme ešte neskončili. Čo by ste si na záver želali? No, ak by som si mohla želať, tak... Prosím. Ja by som sa chcela dožiť 2000... Roku 2000? Nie, 2000 korunového dôchodku, vieš? Pre pána Jána, babička, na čo vám budú toľké peniaze? No na čo, no tak ja... Ale nebudem sa okúňať, ja to poviem, no. Ja by som sa chcela ešte vydať. Blahoželám vám. Koľko rokov má váš nastávajúci? 75. 75, 70, to znamená, keď sa on narodil, vy ste išli do dôchodku. Áno, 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 áno. A peniaze potrebujete na svadbu však. Ale nie. Na omladzovaciu kúru. Chcete sa dať omladiť? Ja nie. On.